Kováč, já už vím, ako zachráníme naše oddělení. Dobré ránko, Julko, prosím tě, dáme si kávičku. Spal jsem iba pár hodin. Dvaja ho musíme prichytiť. Pri nevere to pošleme jeho žene. Hotovo. Ha! Počkaj, nechceš použiť kiki? A čo si normálny kiki je v Tatrách? No, a čo by sme sem do Kryvského lesa nosili tatranské drevo? No, chvále Bohu, dobre. No? Použijeme Gabi. Gabi? Ty si sa zbláznil, veď... No, počkaj, ja viem. Moment. Už spolu spali. Nebude mu to podozrivé. My ju nastrčíme do jeho kanclu, on sa s ňou vyspí, bac, bac, my to natočíme na priemyselné kamery, ktoré tam máme, naše policajné, a to pošleme jeho žene. Počkaj, ale takú nahrávku máme, neveď, môžeme použiť tú? Nie. Disk bol plný, nič sme nenahrali. Čo? No vieš, kto to má na starosti. Jajcaj, to je babrak. Dobre, počúvaj, akože je to riešenie. No? Ale Gabi je tvoja bývalá žena, Julo. No a čo? Za tie roky trápenia, čo mi spôsobila, je mi niečo dlžná. Mohla by mi pomôcť, nie? Okrem toho, možno sa tým napravia vzťahy. Tým, že sa vyspí s iným mužom? Akože to je zaujímavá úvaha, Julo, ale ja... Chápem tvoje obavy. Ha, ale chcem ťa ubezpečiť, že ja a Gabi... To je dávna minulosť, to je ukončené, koniec. Okrem toho som dospelý chlap. Ja viem, ale chcel si sa otráviť tabletkami, Julo. Dobre, na začiatku som to niesol ťažšie. No, no však som sa dával dole zo strechy. Prosím ťa pekne, nemáme čas na útlocitné debaty. Volám, Gabi? Volám, hej? Boh nám pomôže.